Tesla pochopil, že najdôležitejšími číslami v numerológii sú 3, 6 a 9. Pokiaľ čísla postupnosti 1, 2, 4, 5, 7, 8 vždy dávajú numerologické čísla od 1 po 9, čísla 3 a 6 v sebe nesú iba 3 čísla. Spočítajme ich. 3, 6 a 9 sú rovnaké. Číslo 12 je súčtom 1 plus 2 rovná sa 3. Číslo 15 je súčtom čísla 1 plus 5 rovná sa 6. Ak sa dobre pozrieme, čo sa nám objavilo, je neprestajná postupnosť čísiel 3, 6, 9 a to do nekonečna. Teraz si napíšme náprotivok čísla 3 a tým je číslo 6. 6, 12, 18 a tak ďalej. Číslo 6 je 6. Číslo 12 je súčtom 1 plus 2 rovná sa 3. Číslo 18 je súčtom čísla 8 plus 1 je 9. Vzniklo nám poradie čísiel, ktoré sa neprestajne opakuje, a to 3, 6, 9. Pokiaľ trojková postupnosť má numerologické čísla 3, 6 a 9, šestková postupnosť ich má opačné 9, 6, 3. Ostatné čísla okrem deviatky, ako sme už hovorili, obsahujú všetkých 9 čísiel. Trojka a šestka sú v tomto výnimočné, pretože obsahujú výhradne čísla 3, 6 a 9, čo fascinovalo Teslu.